Mladý človek často nevyhľadá psychiatra aktívne, to sú skôr naozaj promilové množstva. Väčšinou vyhľadá psychiatra teda jeho rodina. To je najčastejšie. V jakom je to období? Je to v období, kedy teda množstvo tých problémov telesných, duševných spojených so zneužívaním drog nadobudne taký stupeň, že nastáva tzv. Debaklový stav. Mladý človek prestáva byť úplne funkčný v školskom prostredí, má výrazné problémy v rodine, veľmi často sú narušené vzťahy s najbližšími, s otcom, s mamou, so súrodencami, je tam veľmi veľa napätia a dokonca v takej tej rovine aj kamarádskej, rovesníckej má problémy a zlyháva. K tomu sa pridružujú telesné problémy, ktoré súvisia so zneužívaním drog, psychické problémy, ktoré naväzujú na to zneužívanie drog. A tie sa trošku líšia od tej ktorej drogy.